Nachádzam sa pri obci Kráľová Lehota, asi 1 alebo 2 kilometre, neviem presne, pod sútokom riek Čierny Váh a Biely Váh, ktoré vlastne týmto sútokom vytvárajú rieku Váh. Takže dá sa povedať, že od jeho neexistujúceho prameňa by som chcel splaviť Váh až do Liptovského Hrádku. Asi to bude celkom slušná výzva, pretože tá rieka je rýchla, úzka, neupravená a stav je celkom nízky. Takže asi to bude celkom zaujímavé, no ale som v nádhernom prostredí. Ihličnatých lesov, Liptova, takže idem na to. No a hneď prvé pere zrejme budem musieť prenášať. Alebo to risknem to. Fakt nízky stav, nízka voda. No, trošku som chytil dno, ale zatiaľ to ide. Oh yes! Ty kokos, dobre. Tak to bude brutálne technický splav. Fú. Všade nejaké nástrahy, zakruty, stromy, konáre. Fú. Kokos, ale neviem, čo sa tu stalo, ale už vidím tretiu zdochnutú rybu hneď na začiatku. Snad tu nebola nejaká... A je to lipeň. Snad nebola nejaká otrava. Toto je úsek, ktorý už určite nesplavím, lebo tá voda je fakt plytká, takže budem musieť prenášať, ale skúsim sa dostať aspoň čo najďalej, pokiaľ sa dá. No, a to je potiaľ. Ale nezaťažený pedalboard úplne krásne zíde aj takúto úplne plytkú vodu. Takmer. Ale tu je fakt hĺbka nejakých 5 cm. Ďalší celkom náročný úsek. Krásne teréje, yes! Teraz kadiaľ. Skúsim tu. Myslím, že tam nie je taký kameň. Dobre, pecka, yes. Nádhera. Krásne, rýchle, zvlnené technické úseky. A hneď ďalší sa blíži. Fú, to vyzerá dosť náročne. Že by ma tam nehodilo doľava do toho kriaku. Toto sú asi najťažšie úseky. Keď je tu zakrúta a ten prúd ide do brehu, bije do brehu. Musím to takto krížom. Fajn. Nádhera.
nádhera. A už tu máme ďalšie perejky. Vyzerá to celkom búrlivo. Základ je nájsť dobrú stopu. Tak to dám asi tu po tom pravom okraji. Oj, ale berie ma to tam. No nič. Dobre. Fú. Momentálne prechádzam takú trošku pokojnejšiu časť, ale to sa o chvíľu zmení, lebo takéto časti sú skôr výnimka. Maximálne nejaké 50 metrové úseky a potom znova nasledujú nejaké pereje alebo plitčiny. Ale som celkom prekvapený, že väčšina, až veľká väčšina sa aj pri tomto stave vody dá zísť. Občas šuchnem, ale je to celkom dobre zjazdné. Tam predo mnou je nejaký rybar, tak uvidíme, ako bude reagovať. Nerad by som mu poplašil ryby. To nie je rybar, to je kamenný mužiček na streche váhu postavený. Ale z diaľky to vyzeralo ako rybár po pas vo vode. Niekto si dal záležať, takéhoto krásneho kamenného mužička tu postavil. No a mňa čaká ďalší náročný úsek. Fú. Toto vyzerá dosť divoko. Dosť divoko a dosť plitko. Trošku som zasa zasekol o kameň. Takže tak nejak takýmto štýlom prechádzam tie pereje, kde tu sa zaseknem, treba byť na to ready. Ale dá sa tu prejsť. Tak toto miesto v Liptovskej porúbe som si netrúfol zísť na pedalboarde, ale našťastie netrebalo veľa prenášať. Asi len nejakých 10 metrov. Takže pokračujem ďalej. Takže už sa nachádzam v Liptovskom Hrádku. Zrejme, vidím tu bytovky. No a ten váh je trošku väčší už ako bol predtým, ale charakter sa nezmenil. Je to stále takéto zaujímavé prudké.
Krásne pere, nádhera. Yes. No a že by tu vpravo vtekala riečka Bela, zrejme odtiaľ vteka Bela. Tu z pravej strany. No, nádhera. Čiže sútok Belej a Váhu v Liptovskom Hrádku. Ja pokračujem ďalej. Ešte. Ale už nedlho asi. Pristávať budem na Borovej Sihoti. Tam som predchádzajúcu noc stanoval. A zrejme tam budem aj dnešnú noc stanovať. Takže misia je úspešne zakončená. Pristal som v Liptovskom Hrádku pri Borovej Sihoti. Trvalo mi to asi niečo cez 2 hodiny, asi 2:15. Nebolo to ľahké, človek už musí byť trochu zžitý s tým paddleboardom a musí vedieť vyberať v rieke vhodné miesta na prechod a rýchlo reagovať na zmeny. Takže si to vyžaduje celkom dosť praxe už. Ale odmenou za to je nádherná rieka a nádherný prežitok toho samotného splavu.